Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Left 4 Dead. V minulom videjku sme si prešli lokalitku Blood Harvest. A bolo to sakramensky naložená lokalitka. Celkom som sa zabavil. Čiže dnes nebudeme otáľať. Dáme si zase aj nehráče, kapitola, kampaň. Coldstream. Predposledná kapitolka, to hľadám nie. Ale nezúvajte dámy a páni. Pretože pripravujem delikatesnú sériu, ktorá sa bude odohrávať v postapokalyptickom svete. Budú tam hororovka, no nie kvázi hororovka, ale taký príšery tam budú, všetko sa tam zesere. Takže uvidíme, tešte sa po tejto sérii, to začína. Nezabudni predtým, dole v popisu videa máš sociálne siete, ak by si ma chcel podporiť, ten odkaz na donate, alebo ak hráš hru Fortnite, ďakujem, keď použiješ môj support content creator kód Abakas. Nezabudni na to, pretože veľmi mi to pomáha a ja môžem tvoriť tieto videjka. Čiže díky moc a prejdeme na Coldstream. Snadná postava náhodne zahájiť hru teraz. Takže čaute dámy a páni, pri novom videjku pozrite sa na peknú animáciu, pretože vývojári staré pracujú na tejto hre. A toto je už môj druhý pokus, tady to pres, pretože pomodeli som skapal, radšej som to vystrihol, aby vás to nenudilo. Čiže momentálne ma dostal z tej prvej časti Smoker, teraz sa to nezopakuje, takže dúfam, že mi to vyjde. Takže poď. Takto, pôjdete všetci dole, chlapci. Kámo, ty zombáci otravní. Chudáci, takýto nálož dostávať. Takže zebereme to speedrunom túto časť. Charger, fajn, kámo! Kámo, pozri, ja sem nasrali všetci. A nevidím nič, budem strieľať aj svojich, je mi to jedno. Kámo, ja som sa zabugoval, originál som sa zabugoval, zas som sa zabugoval! Kade, kde? Super. Tak toto nevyšlo podľa plánu. No nevadí, nevadí, nevadí. Ukáž, klasika, to nič. Dobre, môžeme ísť dole. Chlapci, nič tam není, môžeme pokračovať, ale... No, tak to pomôžte, všetci si to tu zliznú. Zombákov nemáme nikto rád. Teda vlastne máme na to, aby sme ich strílali, ale... Takto sa tu s nimi pohrať s chlapcami, pretože zomba... Kámo, ten zasa kde zebral? Fajn, ideme tuto, ní, takto hento odpravíme, nech mi tam nezavadza a mám tu molotov, radšej lepší ako sa vyklin som do ok. Čau! To tu vyčistíme, počkaj, ale tu ešte... Neboli počkaj, náboje sú len tam dole, tak si budem musieť ísť zobrať. Takže ideme si zobrať nábo. Čau, ty šmejt. Ideme tady, to ideme do tohto domčeku, pretože tu máme menšie prekvapeníčku. Tak šo, dávaj, náboje, fajn, zoberiem si, nabijem si a asi si môžem zobrať aj ďalšie. Čiže daj sem, ďakujem, neprosím, ideme dál. Na. Boomer, už len ty si mi tu chýbal. Au, zlomil som si nohy. Hopi. Teba odpravím. A ty sa tam neschováš, teba tiež odpravím.
Čiže kapánek potrebujeme. No poď ti šmejť. Pozri, koľko zežral gulek. Tam máš ti šmejť. Nepadnú dole, len nepadnú dole, takto pomaličky, potichučky prejdeme. Ideme otvoriť rýchle poklop, pretože musíme brať roha od tohto. Výborné! Wow, sme bunkri, fajn, kámo, to je akože prvý raz som skapal tesne pred oným. Výborné. Zavri to, necháme zombáko venku. Takže sme bunkri. Takže jo, sa prvom rade sa... Musíme vyhilovať. No tak hiluj sa rýchlejší, prosím ťa. Dobre, toto si zoberieme. Čo to je také zabugované, že teraz som zahýloval, čo je? A zoberieme si náboje, lekvárničku. Let's go! Ka... Výborne, slunečko, nič nevidím. Fajn, idem si zobrať muníciu ešte pre istotu. Čo mi toto svieti? Á, katana, nechcem. Toto si zoberiem, ďakujem. Tade sa nedá ísť. Máme tu vodičku, ideme si oplachnúť naše koule. Neznačno, keď mi slnko svieti do ksichtu. Absolutely not. Zbrane sú tu, ale momentálne zatiaľ nepotrebujem nové zbrane. Count. Dostav. Jakého flop? Amo boomer. No poďte chlapci, poďte. Vola, tu začína byť veselo. To není dobré toto. Počkaj, ale ja si tu zbraň budem musieť zobrať, pretože za chvíľku mi dojdu náboje. Alebo si myslím, že nie. Že uvidia, skámo, ešte tam je hore. Buď tu bude klídek, alebo jakož. Fajn. Vynikajúc musno. Kámo, hen ten plúvajúci oný. Iba bral som si mu, kámo, nenavidím, keď sa musím otáť tý kríko, tam nič nevidíš. Môžeme ešte, alebo... Kamu, čo je? Tank! Chlapci, toto není dobré. Oho! To je ako... Bolo čo? Preč? Kamu! Pozri, koľko zežral nábojov, aj tak žije ešte. Na, nažer sa. Tam máš. Kto zebral tú onu? Daj mi to. Jasne toto. Aj pirule s tým, aj oné s tým. Čakáme, ešte to vyhorí, lebo nám opali prdzel a to by sme nesceli. No, takže pokračujeme dál, dámy a páni, začne to, kde sa tam, len nestrieľať do tých aut, nevyplatilo sa to v prvom dieli, absolútne sa to v prvom dieli nevyplatilo. A to, že sme upozornili len zombákov, a to nejím rádi, toto takéto veci. Počkaj, to mal by som ísť, akože zistať je to, ale... Prečo mám na miesto? No kámo, tak toto, ne, to si musím ísť vymeniť. Ja nebudem mať mačetu na miesto pištoli. Kde ležala tá pištol? Tu, dobre. Už som sa ľakol. Kde by som musel ísť s mačetou? Čo by som bol, akože? Mačetu je sranda, ale...
Lepší QR v hrsti, jak toto môžem otvoriť? Není, samozrejme klasika, zas tu nič není. Juuu. Áno, toto som chcel, toto som presne som toto. Kámo, oni vyšli z tej miestnosti tam, kde nikto nebol, alebo? Zaujímavá pouza. Kámo, ale už to začína byť otravné, toľko zombákov, však pokračujeme, ne? Počkej, je, tady je to dole, alebo... OK. Fajn. Dobre. Tu máme plamínek. Kámo, Hunter ma nestihol chytiť, zachránili mi prdzel, díky kámoš. Tak ale! Ideš hore, alebo? Počkaj, ja musím ísť po tých autách, čo? Mhm. Kde musíme ísť cez plot? Kámo, tak toto bude nepríjemné. Toto bude nepríjemné. Ja vím, kde sme. No to bude velice nepríjemné. OK, toto sa bude hodiť, pretože už je tu voľako moc. Čiže troška si to tu vyčistíme. Samozrejme, načaky o to asi neplatí, paj bombička, ale tak... Ty mi teraz podržal prdzel. Aspoň raz, keď sa na mňa prvom deli... prvých minútach mojho hrania vykašľali. Ammo here, toto si zoberiem. A teraz otázka... Otázka znie... Tady je to? Au! Dobre, takže tady to asi EE. Čo robíš? Ja som normálne zabudol, že sa musím oživiť, vyhýľovať. Počkaj, tady to nie je, čiže musím sa vrátiť. A zrejme to nejako prejsť. Tady je to, á, dobre. Tu je cesta. Boomer, nestiel si odplúť smrad. A tí zombici sú fakt otravní. Toto tu vyčistíme. A vynikajúc mus, no počkaj, počkaj, kade zas, kade zas ide horda, vynikajúco. Čo je? Juuu, počkaj, začína to byť troška hustvo. Ale nevadí, dáme to, dáme. Počkaj, teraz by som mal prejsť kade? Tady. Nie, že to nebude to, čo si myslím, že to bude. Kam? Potichučky. Civil emergency deficit agency, každé tu. Tu by som chcel nejak... Strelte do barelov, no kámo. No zrejme sa spavili z toho auta. No spravil som si cestu, ale teraz to bude sakramenský otrav. Otravné a takého tušak. Musíme si vymeniť ona. Kámo, zostal som tu zabugovaný. Môžete ma pustiť, prosím? Ďakujem. Rád by som... Čo je tam? Čo mi tam ukazuje? Haló, ale však... Probojuj sa do ukrytu, no... Super, dobre, tak sa ideme probojovať do ukrytu. A nemám ani pipebombu, ani nemám nič. Ty kokso, toto bude zaujímavé. Dobre. To je koniec levelu? Nie! K-
Kámo, tak preč? Tak tady to cesta nevede. Nie! Kámo! Haló! Kámo, to je voprús! Otáto preč! Super, zase nemám náboje. Dobre. Nice shot! Hunter, dobre, dole. Kámo, za chvíľu mi dojdu na boj, to není dobré. A kde mám ísť? To tu bude... Kámo! Preč? Uhni! Kámo, toto bude tesné, toto bude tesné. Kokso! Keď to budem musieť... sme v suchu! Sme v suchu! Nute, rýchlo! Tak sme dostali pekne na frakt. Safra práce. No nevadí, ale to im teraz všetko spočítame. Čo chcem? Akačko mi daj. Toto mi daj, počkaj, nešlo to akačka 600 nábojov náhodou. A ideme. Juhu, je tu niekto. Kámo, teraz som zlizol dole, už musím ísť hore, čo? Ešte som sem len došiel a už utrabuješ. Daj pokoj. Počkaj, môžem ísť sem? Nemôžem tam ísť, tam je zavříno. Dávaj hore. Čau chlapci. Ale vás tu je, tiba. Počkaj. Nelizol som pred chvíľou náhodou do tohto ukrytu, alebo jako? OK, ale že keď si mi tam zavladal, čo som mal robiť, kámo? Oh yeah. Tomfu nechcem. Ideme ho. Ale zle, že dostala sa do Grishov, bolelo to, ja viem. Ale mne sa uľavilo aspoň. Kámo, si robíš predel! Mám tu aspoň nejaké náboje, alebo... Aha, tu sú. Vynikajúc mucno. No, že to tak sa volá, čo schová, volá, kapaj bombička by sa hodila. Alebo také niečo, volá, aký ty slizáky. Kámo, to je motorová pila, no. Čau, chlapci. Tak to dáme. Tak to špinavo odzadu ty ide. Ideš. Ja si... Ni som nepovedal. La la la. Počkaj, teba tu to daje to... Až pokoj, ty šmejr. Bude tancovať medzi gulkami. Čave zoši. Pobavíme sa. Počkaj, ale tých zombákov je tu voláčo. Voláko, voláč, nemá takého dobrého tušaka, že sa tu bude niečo diať, takže uvidiaz. Počkaj, ale teraz musím ísť... Čo to tu vidím? Kámo, tak toto sa sakramensky bude hodiť. Milujem tieto žlté krabičky, ktoré ti vylepšia tvoje náboje, ale počkaj, už som si zobral.
Do prdeli, už mám len 40 nábojov, no. Ja dočkaj, to je tých oných. Dobre, nič som nepovedal. Fajn, takže tady tu hore po kamionu. Usma sa, pekle ty. Šmejd. Fajn, pirule. Kámo, tak toto nestem, to strašne dlho trvá, ale ešte to nabiješ. To není pre mňa. Ešte sa smaží, aj slečna sa smaží. Usol tady, usol tady. Kámo, má, ide nám horda. Ide nám horda, tak ale... Mal by som od toho čo najrychlejšie vypadnúť, lebo tá horda ťa je schopná zhodiť do neho. Z mosta, a to by asi každý z nás nerad, keby že sa má skýdať z mosta, ja počkaj, to musím ísť teraz, tady to, dole, toto, nepadni, hlavne prosím ťa nepadni, ďakujem, fajn náboj, milý rád si zoberiem, milé rád sa nechám ponúknuť s troškou nábojmi. A ešte by som si poprosil tento molotov koktejl, pretože ten molotov koktejl sa nám bude kapánek hodiť. Čau, ty zmizni, ty mi žereš nervy, aj ty mi žereš nervy, ty mi tu zavadzáš. Lekárnička, ďakujem. Počkaj, ale ja si ju musím skoro zebrať, jak ty nade mnú, áno? Pani je moja. Vynikajúc mocno, takže teraz využijeme toto. Uhni! Toto tam sa smažia, delikátne som to poriešil. Kámo, že ešte jak dolí ten rebrík? Mám dosť nábojov, mám dosť nábojov. Dočka, ale toto keď si zoberiem, kámo, zoberiem si túto krásku, no. S tým akože moc neustrieľam, ale tak pre istotu ešte som s ňou nehral, takže chvíľečku sa s ňou pobavíme. No, poď prvý adept na skúšku. Prvý adept na skúšku a ja som... Počkaj, no je tady to dole, alebo... Mám ísť do... Asi mám ísť do vody. Kámo, to je kver. Výborné, a ešte tu mám majoné. Bože, to mám tak najradšej. Fajn, môžeš byť prosím ťa rýchlejší. Musím sa hýliť, lebo slečna sa nám troška pohryzli u zombici, tak sa musí vyhýlovať. Nečak ale ide, Kámo, ako, toto je dobrá zbraň, ale má to jednu nevýhodu, že má to len 150 náboj. No tak to prakticky využijeme, už keď to má 150 nábojov, tak potom sa sem teda ešte. Kámo, len tak trcá, fuj. Poď sa tady. O tomto som hovoril, že mi je to sto... Au! Kámo, dá mi tu zaučiť celý tým, to hádam nie. Potrebujem sa dostať k zbrani. Nie, túto. Kámo, celý tým dostal na prdel. Toto není dobré, toto není dobré, žijem len ja. Dobre, jeden je v cajku. Coach si v cajku. Tak, dobre, toto sme troška neporiešili dobre, ale... Tak hlavná vec, že sme tu mali stíhačku, ktorá spravila nálet, ale ne. Reloading.
to. Pardon, dámy a páni, že nekomentujem, ale momentálne sa nás sústredujem na to, aby som sa odtiaľto dostal, pretože toto nie je dobrá lokalitka a začína to tu byť sakramensky husté. Máme to? Oblaší sa? Skoro. Kam tých zombákov, ale sakra. A že by som len tam videl safe house? Trošky proti bolesti Nikovi. Nik, poď sem! Nik! Tak Nik nedostane one. Fajn, cajku, prežili sme. Ja chápam, ale bolo to tesné. No, takže všetci povinne vyhilovať. Fajn, no tak to moc lekárniček teda nemáme. No tak to bude prúser. Čo už? Kámo, ty zombáci sú. Začína to tu byť pestré, sa mi líbí. Mecajku. Dobre, idem si zobrať náboje ešte pre istotu, zakiaľ môže. Lebo už potom to nebude možné, takže ideme tady to na túto lokalitku. Počkaj, z tejto strany ich prekvapíme šmejdou. Čávec, chlapci. Počkaj, že tu nikto není. Hej! Privolajte vrtulník. No kámo, teraz ti určite vrtulník volať nebudem. Kámo, dostal na hlavu, aj tak po mne skočil. Tak... Háte, poďte. No tak dobre, zavoláme. Nesi vrtulník. Dostanete sa k vrtulníku na druhej strane. No díky moc, Karle. To si mi teda pomohol. Tak ideme na druhú stranu teda. Ideme do vrtulníka. Som vedavý, či nás zachráňa prdel, alebo nie. Počkaj, toto je jeden z tých nepríjemných levelov, ale tak... To, dole, dobre, dáme si místečko, si spravíme, tuto sa to chlapci vyblázňa troška. Dobre, sme v cajku, ideme dál, takže tam máme čo? Kámo. To je nevýhoda toho, že tuto tieto časti minie strašne veľa nábojov a nemá si to ani kde poradne doplniť. Tak ale jak by to bolo, že lepo bez toho, aby si sa tu jedoval, ne? Tak, to treba, musíme pracovať s tým, čo máme. Nie, máme tým, ktorý tiež není 100%, ale tak... Počkaj, tam bol boomer, nikto... Kámo, počkaj, vedú, tady to skočí dole? Au! Zlomia nohy, dobre, nevadí, prežijeme. Nie, to určite nechcem, ale tuto adrenalín by som si zobral. Ďakujni! Oho, náboje, fosa. Je, toto není dobré, očujem tu tanka, volade tu bude tank. Kamu, ja toho tanka nenávidím. Kde je? Odkal. Tu je. Koks, to jak mám myklo. Pozri. Ty kokso. Čo je toto možné, kámo? Škoda lekárničky, kámo. Zežere celý zásobník a ešte mu je málo. Neznášam toho tanku. Jaj! Počkaj, doď.
toľko zombákov. Môžem ísť ade to? Nemôžem ísť ade to, ale tak mal by som si nabiť. Náboje, prede mnou, berem, ďakujem. To som zebral, pipe bombu som zebral, no fajn, lenže teraz ju tu hádzať nebudem, lebo to bude voprú, počkaj, sa budem sa najprv dostať hore, lenže to by ma títo milí páni museli pustiť hore, lenže oni ma nepustia ani sú. Kámo, vážne, ako, ja by som milé rád išiel hore, lenže vy mi tu zavadať, nevadí vám to? Ďakujem, že mi robíte cestu, díky moc za tu zavadať. Je to vôbec jaká známa, nebol som tu už? Počkaj, ale kde je tento koní? Kámo, zbiesile šílení, to mám rád. Ja hned ten vrtulník, aha, takže tí šmeti nám to budú znepríjemňovať, fajn, takže tu máš, pohraj sa s týmto. Hned ten vrtulník a tam sa musím dostať, takže teraz to bude ostré všetko. Dobre, toto mi daj, toto si zoberiem, teda díky. Už keď mi chcete otravovať život, no problém, tak to čistne na palubu. No kámo, to sa ľahšie povie, jak sa spraví. Kámo, ale zombákové teda pekne. Tá. A troška to tu vyluxujeme, sorry chlapci. Ale nikto vás na party nevolal a ja by som sa mi nechal dostať do toho vrtulníka. Ďakujem, že mi to nezavádzate, vy smrodi. Ale áno, nevykrikuj po mne, už idem. Kámo, dochádzajú mi náboje, nie sú tu náboje volade. Kámo, ešte aj tank, no tak rýchlo preč. Preč, čo najrychlejší preč. Pretože to tu bude ostré za chvíľku, takže poďme dámy, páni, ideme, davaj. Ideme, hop. Ja už som tu, kde ste ostatní? Ja už som cajku. Takže videli sme, jak sa to volalo? Coldstream. Perfektná epizódka, aj keď som ju za začiatku musel opakovať, ale tak čo, stáva sa, nevíš nič dokonale a nie si žiadny prepiadne dokonalý. Čiže, ak sa ti videko páčilo, blížime sa do finále, pretože už vidie len jedna epizódka z tejto série. Čo ma mrzí, alebo možno niekedy v budúcnosti si môžeme zopakovať to, že budem hrať za týchto, ako je Charger, Chucky alebo podobne. Ale to je otázka budúcnosti, hovorím. Nezabudni dať like, odber, kto ma chce podporiť, odkazy nájdeš dole pod videjkom. Ale hlavne, nezabudni dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!